na taký detský vtip práve, ktorý mi odpustia tí, ktorí si ukazujú teda rukami, je to obdivuhodné, že sa rozprávajú takto dva a jeden hovorí. A že čo povedal, sa pýta tento hno, že o štvrtej pri mliekárni pôjdeme do kina. A on mu odpovedal... A ten čo povedal, že no ja ťa kašlem, ja idem na futbal.